keď ste boli teda vo vnútri a vyzlečení, čo nasledovalo? No tak to je jasné, povyzliekať, siská tam vyskakovali na mňa, ňuchali ma. A ešte aj syn hovorí, a keby si mal alergiu, však akože od psov, nikto sa nestará. Reku. A keď som sa akože ohradil trošku, reku, ale pán policaj, však čo, my sme dostali, a ticho, a konajte to čo, a proste razantne, a to je všetko, razantne. Tak som už bol ticho, viete čo, pani redaktorka, ticho som bol. Bál som sa, dostal som strach.